Jozef Murgáš. Narodil sa v roku 1864 a zomrel v roku 1929. Najprv sa u neho prejavil výrazný výtvarný talent. Podobne ako u Jozefa Božitecha Klemensa, ďalšieho významného slovenského vynálezcu a všestranne vzdelaného muža. Toho aj navštevoval v jeho ateliéri. No keď skončil 4. triedu gymnázia v Banskej Bystrici, rodičia, chudobní roľníci ho poslali do kňažského seminára. Študoval v Bratislave a Ostrihome. V Ostrihome mu dovolili používať fyzikálny kabinet ako ateliér. Tam sa oboznámil s pomôckami na demonštráciu elektrických javov a elektrotechnika ho zaujala. Keď pôsobil ako kaplan v Dubovej na Horehroní, veľa času venoval maľovaniu. Jeho priateľ Dominik Skutecký, vtedy už známy maliar, vymohol u biskupa, aby mu umožnil študovať výtvarné umenie. Murgáš začal štúdia v Budapešti, pokračoval v Mníchove, no nedokončil ich. Keď totiž cez prázdniny navštívil biskupa, prejavil sa ako zanietený národovedec a cirkevné úrady mu zakázali ďalšie štúdium. Ako kňaza ho prekladali z miesta na miesto. Maľovaniu sa však venoval naďalej. Kreslil portréty i oltárne obrazy. Národnostný útlak bol čoraz väčší a Murgášovo postavenie čoraz horšie, a tak sa rozhodol odísť do Spojených štátov amerických. V roku 1918 bol jedným zo signatárov Pittsburghskej dohody za vytvorenie Československa a o autonómnom postavení Slovákov v ňom. V roku 1920 sa nakrátko vrátil na Slovensko. Zomrel 11. mája 1929 vo Wilkes-Barre. Významné dátumy. Narodil sa 17. februára 1864 v Tajové. V rokoch 1880 až 1884 študoval v kňazskom seminári v Bratislave a Ostrihome. 1884 až 1886 rímskokatolícku teológiu v Ostrihome. V rokoch 1889 až 1893 študoval maliarstvo v Budapešti a v Mníchove. V roku 1888 bol kaplánom v Dubovej, neskôr v slovenskej Ľubči, Chrenovci.